A dnes by som vám chcela porozprávať o luxuse, o peniazoch, o tom, ako súvisia s duchovnom. Rada by som možno, že odmystifikovala niekoľko takých veľmi silných spoločenských presvedčení, spoločenských vzorcov. Ja som nedávno mala s jednou kamarátkou v podstate taký rozhovor o tom, že ona má veľmi rada vecičky a techniku od Apple, iPhony, notebooky, všetky tieto vychytávky. Niektoré z toho použijem aj ja, čiže viem, že to nie sú lacné veci, ale zároveň viem, že proste to je nejaká kvalita, ktorá dokáže veľmi výrazne uľahčiť prácu. A ona sa tak nad tým zamýšľala, že vlastne, že či to je v poriadku chcieť taký ten luxusnejší level toho čohokoľvek v podstate v našom živote, že ako je to v súlade s tým duchovnom, s tým rozvojom, s tým, že v podstate sa snažíme žiť iné hodnoty než tie materiálne. A ja som si tak uvedomila, v podstate vidím to aj na seba, vidím to všade okolo seba, že stále sú v nás ako keby zažraté také nejaké vzorčeky, ktoré hovoria o tom, že ten luxus, tie peniaze, ako keby boli niečo horšie, niečo menej, niečo, čo musíme tomu znižovať tú dôležitosť, ale vlastne niekde vnútri to väčšina z nás chce a väčšina z nás potom túži. Len okolo toho vzniká ako keby taká nejaká tabuizácia alebo proste, že to je niečo, o čom sa nehovorí. A pritom to je veľká škoda, lebo keď sa vlastne pozrieme na to, že my sme častokrát uzavretí o tom rozprávať, sme uzavretí rozprávať o peniazoch, o nejakej vyššej hladine, v ktorej by sme radi žili, alebo dokonca keď v nej už žijeme, keď niekto naozaj má tú hojnosť a vie si to dopriať, tak častokrát má napríklad zábrany o tom hovoriť a to priznať medzi svojimi priateľmi, známymi, verejne. A je to veľká škoda, pretože vlastne táto uzavretosť si myslím, že do veľkej miery ovplyvňuje aj samotnú tú našu kapacitu príjmať. Pretože keď my sme uzavretí v reči, keď sme uzavretí v myslení, tak aj tá naša kapacita príjmať logicky bude nejakým spôsobom do istej miery uzavretá. A takisto, keď my sa dokážeme otvoriť v reči, keď dokážeme otvoriť naše myslenie v tomto smere, keď dokážeme mnohé veci pomenovať otvorene, tak sa prirodzene otvára aj tá naša kapacita príjmať. A si myslím, že to je veľakrát niečo, čo si neuvedomujeme a veľakrát si tým úplne zbytočne blokujeme nejaký náš príjem alebo proste prílev tej hojnosti do života. Či už sú to peniaze, alebo sú to iné formy hojnosti. No a chcela by som sa možno aj pozastaviť v podstate nad tým luxusom. Pretože my si častokrát hovoríme, že toto nám stačí, niečo takéto nám stačí, mali by sme byť za to vďační. Učili nás veľakrát, že skromnosť je to, čo sa počíta, že to je vlastne dôležité. Takisto v rámci toho duchovna tak stále pripomíname, že vlastne iné veci sú podstatné než tie peniaze. A preto častokrát ako keby sme si nedovolili v podstate priznať si to, čo naozaj chceme, akú tú životnú úroveň chceme zažívať, to, čo si chceme dopriať. A ja sa pýtam, prečo? Prečo je to tak? Prečo máme častokrát pocit, že luxus je niečo nepatričné, že luxus je niečo, čo by sme ani nemali chcieť? Pretože v podstate celé, keď sa na to pozriete zo širšieho pohľadu, tak zistíte, že to vlastne nie je logické. Pretože to, čo je pre vás napríklad luxus alebo nejaká tá hladina, do ktorej sa snažíte dostať, tak pre niekoho iného to môže byť úplne normálny štandard a nevidí na tom nič luxusné, alebo to pre neho môže byť dokonca podpriemer. A je to tak v poriadku. V podstate to len vypovedá o tom, že to, čo my si nastavíme, že toto už je pre nás niečo nedostižné a toto je pre nás tak akurát, toto nám stačí, že to je iba nejaký príbeh v našej hlave, ktorý my sme si stanovili. Že tam nie sú nejaké obmedzenia, že tam nie je nejaká hranica, nejaká objektívna hranica, ktorá by hovorila, že toto je už príveľa a toto je prímálo. Je to o tom, ako my si to sami určíme. A preto by som vlastne nás všetkých, pretože mňa sa to stále do určitej miery týka, by som nás všetkých chcela pozvať vlastne ku tomu, aby sme naozaj počúvali sami sebe a aby sme si ctili tie naše vnútorné túžby, ten náš vnútorný hlas, ktorý možno, že cíti, že by chcel niečo viac a cíti aj veľmi dobre, čo by vlastne chcel.
pretože my to všetko máme v sebe, my máme tie odpovede v sebe. A mne to príde taká škoda, že veľakrát si vlastne nectíme to naše vnútro a nejakým spôsobom sa umlčujeme, hovoríme si, že takto by to byť nemalo. A pritom to naše vnútro nám dáva presne najavo, čo potrebuje. Dáva nám presne najavo, že aká je tá naša úroveň toho, čo by sme chceli v živote zažívať a čo by nás skutočne vyživovalo a podporovalo. Pretože, a to je možno, že ďalšia taká dôležitá téma, na ktorú by som rada poukázala v tomto videu. Prečo je naprieč spoločnosťou nejaká taká zvláštna paradigma, že podporovať je niečo lepšie, alebo správnejšie, alebo ušlachtilejšie, ako byť podporovaný. Že podporovať niekoho iného je lepšie a ušlachtilejšie, ako podporovať seba. Prečo je to tak? Opäť, keď sa pozrieme na to z toho vyššieho pohľadu, je lepší nádych alebo výdych? Je lepší príliv alebo odliv? Proste to je niečo, čo funguje, funguje to úplne prirodzene a jedno bez druhého nefunguje. Nedáva to jedno bez druhého zmysel. Zase je to iba nejaký príbeh v hlave, nejaký ten narratív, ktorý my sme sa naučili tým životom vlastne v spoločnosti, v ktorej žijeme. A nejak ako keby nectíme tie naše vlastné potreby a to naše vnútro. Čiže keď sa ozvú takéto nejaké príbehy v tej našej hlave, nejaké presvedčenia, tak možno, že sa pozrime na ne a spýtajme sa, že je toto naozaj, je to naozaj pravda? Je to naozaj v súlade s tým, čo cíti moja duša? Alebo je to iba nejaký príbeh, ktorý vznikol z určitého nastavenia, z určitého napríklad rodinného prostredia? Ja sa s vami podelím o takú moju vlastnú skúsenosť, pretože ja cítim veľmi protichodné presvedčenia v tomto smere z môjho rodu. A ja aj presne viem, prečo to tak je, pretože jedna vlastne časť mojej rodovej línie od maminy, tam babka s detkom, aj proste prastarí rodičia, boli veľmi chudobní. Venovali sa poľnohospodárstvu, obrábali svoje políčka na Spiši a žili veľmi chudobný život. Napriek tomu, že už mali pokrokové zmýšľanie, všetky svoje deti, teda napriek odsúdeniu okolia, nechávali vyštudovať, nechávali ísť do škôl, tak žili naozaj veľmi, veľmi skromne a veľmi chudobne. A také veci, ktoré nám možno, že prídu úplne automatické, tak pre nich boli obrovským luxusom. Pre nich bol poklad, keď napríklad dostali pol vrecka cukru. Alebo no jednoducho takéto veci, ktoré nám prídu možno, že v tejto dobe až úplne absurdné. Čiže to je jedna časť tej mojej rodovej línie, v ktorej naozaj bol silný vzorec tej chudoby. A druhá časť rodovej línie je vlastne od ovcina. Táto časť síce nebola nejakým spôsobom extrémne bohatá, ale boli to ľudia, ktorí na tú dobu to bola proste taká tá stredná vrstva, možno že vyššia stredná vrstva by som to nazvala. A boli to ľudia, ktorí boli vyslovene takí podnikaví, mali veľmi obchodníckého ducha, boli veľmi proaktívni. A ja cítim tento aspekt v sebe tiež, mám ho na sebe veľmi rada, ale zároveň cítim, že tieto dva aspekty vo mne sa nejakým spôsobom bijú. Že z tých línií idú úplne iné a častokrát veľmi protichodné presvedčenia. Čiže mám možnosť to sledovať v priamom prenose, ako všetky tie vzorce v podstate v nás pôsobia nejakým iným spôsobom. A že to nie je nejaká naša vnútorná pravda, ktorá pramení z nejakých hodnôt, že to je niečo, čo jednoducho je v tom rode, je v tej spoločnosti a zapísalo sa do nás. Takisto pre mňa bolo veľkým uvedomením v poslednom čase, že toto moje podnikavé obchodnícke myslenie, ktoré, ako som spomínala, že mám na sebe veľmi rada, tak práve aj tohto nastavenia tej spoločnosti. Ja som mala veľmi dlho, v podstate doteraz trochu mám, že to je vo mne, som sa pristihla, že aj keď s vami takto komunikujem,
tak ja oveľa radšej a prirodzenejšie a častejšie prejavujem tú svoju pomáhajúcu, podporujúcu stránku osobnosti. A robím to, ako keby, robila som to veľmi dlho úplne nevedome, s vedomím teda najväčšej autentickosti, ktorej som bola schopná. A táto moja stránka je pravdivá. Ja rada pomáham, ja rada podporujem, rada robím zmysluplné veci. Ale aj tá druhá stránka mojej osobnosti je pravdivá, že rada zarábam, baví ma to, mám podnikavé myslenie, mám obchodnícke myslenie a proste mám rada aj túto svoju stránku. A napriek tomu nejakým podvedomým proste mechanizmom som túto svoju stránku dlho neprejavovala. A možno, že som mala častokrát pocit, že je to niečo, čo je nepochopené. Mne sa aj v tejto súvislosti vynorili konkrétne spomienky z detstva, ktoré mi tam spôsobili určité blokácie. Napríklad, možno, že aby som bola úplne konkrétna, si pamätám jeden taký príbeh vlastne z môjho života. Keď som bola malá, tak vlastne ešte v škole som chodila na náboženstvo. A jeden ročník sme mali takú veľmi divnú pani katechétku, a ona v podstate v rámci toho celého nám vysvetľovala teda ten koncept akože pekla a tak, až do pekla sa dostávajú všetky zlí ľudia, napríklad takí podnikatelia. A ja už som vtedy vedela tým svojim detským mozgom, detským vnímaním, že proste to je blbosť. Vedela som, že je to blbosť, ale napriek tomu ma niektoré tieto zážitky ovplyvnili a nejakým spôsobom formovali, že som si dlho nedovoľovala žiť niektoré svoje aspekty, ktoré viem, že tam boli od malička, ktoré viem, že mám prirodzene v sebe. A ja si myslím, teraz to možno, že trošku odbočila, ale iba zdánlivo, ja si myslím, že tá úroveň hojnosti a bohatstva, úroveň toho nášho potenciálu, ktorý my žijeme, my sme niekde tu, ale možno, že aj vy cítite v sebe, že vy ten potenciál máte niekde inde, že ho máte tu. A to, aby ste sa vlastne dostali k tomu svojmu potenciálu, aby sme sa všetci dostali k tomu, že dokážeme naplno žiť v podstate tie svoje možnosti, ten svoj potenciál, si myslím, že je veľmi dôležité pochopiť tú svoju celistvosť, objať ju, pochopiť a ctiť si všetky stránky svojej osobnosti, pochopiť a ctiť si svoje túžby, aj tie hmotné a materiálne túžby, aj tie túžby napríklad žiť v luxuse. Pretože opäť sa pýtam, čo vlastne je na tom zlé? Kto vlastne rozhodne, že čo už je príliš a čo je primálo? Na to neexistuje nejaká objektívna šablóna. A dokonca, keby sme sa teraz postavili do radu 10, alebo proste akékoľvek množstvo z nás, ktorí tu sme, tak ja vám garantujem, že tie naše túžby by boli odlišné, pretože tak ako mňa, pre mňa osobne nie sú luxusom nejaké značkové kabelky alebo značkové oblečenie, tak napríklad luxusom je pre mňa cestovanie. Luxusom je pre mňa môcť si dovoliť napríklad kúpiť oblečenie, ktoré od nejakých slovenských výrobcov, niečo originálne, čo mám pocit, že mi vydrží, čo sa mi páči. Luxusom je pre mňa zariadiť si svoj domov tak, aby som sa v ňom cítila príjemne. A to sú v podstate, keď sa nad tým zamyslíte zase, z tej, ako keby dohlbšia, tak zistíte, že to sú všetko veci, ktoré vás podporujú. A zase sme pri tom. Je na tom niečo horšie podporiť seba alebo byť podporený, než niekoho podporiť? Nie, zase je to ten nádych a výdych. Zase je to to, čo si my potrebujeme vlastne dovoliť. A ja z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že keď boli v mojom živote situácie, keď ja som si dovolila napríklad to cestovanie, tak to cestovanie pre mňa bolo obrovsky niečo obohacujúce, niečo, čo ma posunulo po všetkých stránkach. Nie len, že som mohla dočerpať, ale dokázala som sa aj rozvíjať, dokázala som načerpať novú energiu, novú kreativitu, nové nápady. A to všetko mi vlastne prinieslo to, že ja som si dovolila som si dopriať tú formu luxusu, ktorá je pre mňa vyživujúca. A to môže byť pre vás niečo úplne iné.
A je zbytočné tomu dávať nálepky, že toto je priveľa, že toto je nejaké marnotratné, že toto je nejaký vrtok, že je to chamtivé. Pretože to tak nie je. Pretože my všetci, každý z nás má nejaký má nejaké iné tie potreby. Niečo iné si náplňa. A pokiaľ my si to chceme náplňať z tej radosti a z tej vďačnosti, tak to je to najviac, čo pre seba môžeme urobiť. Že si budeme ctiť tie naše túžby a budeme sa vyživovať aj prostredníctvom nich. A neskočíme na ten príbeh, ktorý je do nás zapísaný naozaj veľmi, veľmi dlhú dobu v celej spoločnosti, že to je niečo, na čo nemáme nárok, čo je niečo horšie, niečo menej. Ja som aj v prvom vysielaní v podstate spomínala, to vysielanie nám odstrihlo, tak som ho vymazala, ale spomínala som aj také prirovnanie, že napríklad, čo sa týka zdravia, tak nikoho z nás by ani nenapadlo, že by nechcel plné zdravie, že si povie, no tak priemer zdravia v populácii je nejaký, no tak mne bude stačiť ten priemer. Nikto z nás takto neuvažuje. Tak prečo máme zábrany o peniazoch uvažovať z pohľadu tej plnosti, z pohľadu toho, že objímeme aj tú našu časť, ktorá túži byť vyživená po tej materiálnej stránke. Takže poďme zmeniť ten naratív, ktorý sme prijali kedysi. Poďme sa posunúť od možnože pocitov viny, hanby, od pocitov nepatričnosti k pocitom radosti, k pocitom hlbokej vďačnosti, k tomu, že môžeme oslavovať život, k tomu, že si prajeme navzájom, že nebudeme navzájom hodnotiť nejaké svoje túžby. Koľkokrát možno, že sklzneme do toho, že ako náhle niekto má nejaké iné potreby a naplňa si ich, tak máme takú tendenciu to posudzovať tou našou optikou, že prečo sa toto vyhadzuje peniaze. Skúsme sa na to pozerať naozaj s optikou láskavosti a prajnosti aj voči sebe, aj voči ostatným a skúsme nastoliť otvorenejší naratív tejto téme hojnosti a peňazí a luxusu. Pretože to nie je hanba, pretože je to niečo, ako môžeme sami seba podporiť a prostredníctvom toho môže celá naša spoločnosť kvitnúť a prosperovať viac ako doteraz. A ak možno cítite to volanie, to, že cítite sa možno, že máte dobre v tejto chvíli, ale cítite, že máte naviac, že viete, že tá vaša duša vás volá niekam inám, než práve ste, tak vás pozývam na kódy hojnosti v každodennosti. Pridám vám linku asi do komentárov, verím, že vás to zaujme. Ja už sa na to veľmi teším, chodia mi veľmi silné uvedomenia k tomuto. A naozaj je to na nás, pretože je dôležité si uvedomiť, kde my konáme iba z nejakého autopilota, kde my konáme iba z nejakého naučeného príbehu a kde naozaj sme to my. Pretože tak ako napríklad webová stránka, keď sa pozriete na to rozhranie, tak vidíte, že napríklad zelená, biela, má nejaké funkcionality, ale ona funguje v podstate tak, ako je hovorí ten kód, ktorý je na pozadí. Čiže aby sa niečo zmenilo v tom vonkajšom, tak sa musí zmeniť ten kód v tom vnútri. A tomu sa práve budeme venovať, posvietime si na niektoré tie kódy, práve tie, ktoré sa týkajú tej našej každodennosti, či to oblečenie, či to prostredie, ktoré nás podporuje, či to, čo si dovolíme, či sú to vzťahy, ktoré každodenne žijeme. Budeme sa venovať naozaj viacerým oblastiam, ale pôjdeme v nich do hĺbky. Budeme sa venovať niektorým konkrétnym špecifickým kódom, ktoré sú veľmi časté a ktoré častokrát žijú niekde pod povrchom. Pod povrchom tej našej bežnej reality. My si myslíme, že tvoríme tým, že afirmujeme, že prichádzajú nejaké tie dôležité uvedomenia do nášho života. Áno, aj tým tvoríme. Ale v skutočnosti my tvoríme stále, nepretržite. My tvoríme každým jedným maličkým, drobným rozhodnutím, čo si ráno oblečieme,
čo si dáme na raňajky, akým spôsobom budeme komunikovať s našim partnerom, s našou rodinou. Všetko toto, všetky tieto drobné rozhodnutia súvisia s tými kódmi, ktoré proste bežia na pozadí. A keď my si dovolíme reagovať nie z toho autopilota, ale pozrieť sa na tie kódy, ktoré sú pod tým, tak dokážeme naozaj veľké veci a obrovsky sa posunúť vpred. Takže ak vás to láka, ak vás to priťahuje, tak vám dám do komentárov link na kódy hojnosti v každodennosti. Dajte mi vedieť, napíšte mi do komentárov, či vám toto video dávalo zmysel, prípadne svoj nejaký pohľad na to, alebo svoje zážitky, tak ako ja som vám povedala o tom svojom osobnom príbehu, ktorý mi umožnil odkryť si niektoré bloky, ktoré v podstate sa prejavujú doteraz v tom každodennom živote, tak budem rada, ak budete mať chuť sa so mnou podeliť o vlastné, možno, že takéto uvedomenia. Prajem vám krásny deň a majte sa krásne zatiaľ. Ahojte!